Ideme na tú pomalšiu rýchlosť, či ako? Čo teraz platí teda? Nevidej! To na tú... Dobre, no, Ja mám v ruke. Aha. Hej, to bol? Dáno, ako to na mňa nemáte. No keď si mení pravidla... Je. Ja tam, to je hrozné, čo si. Áno? No teraz vymýšľajte niekto iný, kto sa zavelí teda. No. Tak čul! To sa nie, a to musíme my. Dobre. Asi. Nie, že to bude niekto... Ale poďme sa tvrdí, že objektívnejšie, keď zavelí niekto, kto nesúťaží. Presne tak, takže včul. Lepší. Vinky. Vyhrala nás.